programe piatok a samozrejme aj zápasy o umiestnenie. Sobotu popoludne si uvidíme až večer. Samozrejme sobotu je ešte pripravený aj sprievodný program, v ktorom sa budete môcť aj vyzabaviť, zúčastniť ho. Pripravuje ho Vitaj Pravlec. Takže naozaj sa máte na to tešiť. A ak budete môcť mať čas, určite zradi uvidíme v rámci tohto ročnej majstrovstie aj v rámci vrcholenia tohto turnaja v sobotu. Ten dnešný program, ešte raz to máme pred sebou, dva zápasy, malo chvíľu sa nám začnú pripravovať aktéry. Ten prvý je naplánovaný na 19. hodinu a druhý 19.45. Sedes majstrovstvá Slovenska skočí. Organizátor Slovenská spoločná asociácia a interiér kultúry v spolupráci s Inexpert centrom a Národným centrom Bory. Generálny partner CEDEX, software pre poskytovateľov služieb www.cedex.sk. Hlavný partner IDA. Národné diely pre výrobcov vagón. www.idanajo.sk. Partnery. Alda Slovakia. Najväčší dodávateľ hotelovej kozmetiky na Slovensku. www.hotelovakozmetika.sk. Takeaway Company. Výrobca papierových románov. www.thpc.l. Estratus. Leon. Retro Retail, Kroha, Kroha Energy, Futisi, Kaga, IS Consult, Inet Ake, Inet Tech, Ted Sports, Ambro. Thank you.
Thank you.
Dámy a páni, Barcelona má predposledný zápas v rámci dnešného programu 23. majstrovstiev Slovenska v skvoši CLS 2019. Ja len pripomínam, že po tomto zápase nás bude čakať ešte ten posledný, ten je naplánovaný na 19.45. Tam sa proti sebe postaví Marek Kubiček a Tomáš Tóth. Tomto, ktorý sa momentálne už tesne pripravuje, nastúpi Dávid Kubiček a Juraj Tekel. Pokiaľ sa nám hráči pripravia, ale ešte dávam do pozornosti aj YouTube kanál Stôžkúr Slovensko, kde nájdete aj stream aktuálneho zápasu, takisto aj záznamy za zápasov z dnešného dňa. Vítajte na 23. majstrovstvách Slovenska v skvoši CLS 2019. CLS majstrovstvá Slovenska v skvoši rýžová a čierna 2019. Organizovaná Slovenská skvošová asociácia a Ipri v spolupráci s Pineckou centrom a nákupným centrom Bojina. Generálny partner CLS. Software poskytovateľ služby www.cds.sk. Hlavný partner IDA. Náhradné diely pre výrobcov vagónov www.idahajo.sk. Partner Halda Slovakia. Najväčší dodávateľ odborových kozmetiky na Slovensku www.odborovkozmetika.sk. Takeaway Company. Výrobca papírových pohárov www.thbc.eu. Estatus Leones Repoliteu Conveo Chrome Energy Frutisi Carmel IS Conver Imanke Imatec Ted Sports Algorand.
obviazaná na aktéry ďalšie zápas rozhrávajú, aj pripomeniem, že zajtrajší program na tú preskladnú kurte začína o 10. hodine, kde sa nám poprvýkrát predstavia na ňom aj ženy, to znamená Andrea Malinová proti Henrike Lovčovej. A u nich zápas 10.45, Ela Gálová, Michaela Malinová. To ma čaká zajtra, hneď v úvode, budú vás sledovať potom štvrtfinálové zápasy a popoludnejší hodiny semifinálové, ktoré určia, kto sa zúčastní finálového zápolenia v sobotu. Takisto v sobotu budú prebiehať ešte zápasy o umiestnenie v rámci hlavného pavúka a takisto aj kultúry program, ktorý nás pripravil Michal Rablec, takže to máte čas v sobotu, určite ste srdečne pozvaní. Okrem športov budú ešte aj iné zážitky v akutnom centre Borino. Čas. Stejné z najprostopovedného sproši, ktoré kolo, stále kubíček, imet a ktoré tekel, stará ľubovňa, podáva do tekel, prijíma starý kubíček, hrá sa na 3, výťazné gemy. Nula. Ďakujeme. 1-0. Strata 1-1. Strata 2-1. Strata 2-3. Strata 4-3. Out. Strata 4-4. Thank you.
Thank you, Steve. Rồi. Xe đen đi. Trata 5 seconds. Strata 8-5. Strata 6-8. Strata 9-7. Jason, Senem, Gebo. Out. 11, Senem, Gebo. Kubiček, Kubiček vedie 1-0 na Gebo. Thank you.
15 sekund. Kubíček vedie 1-0 na gemi, 0-0. Dobre. Strata 1-2. Strata 3-1. Strouz pre Tekela, strata 2-4. Strata 5-2. Strata 3-6.
Spirit sent. Strata 7-4. Out. Strata 5-8. Touch. Strata 9-5. Strata 6-9. Au. Anem a matar micro. Open give it. Strata 10-8 gamble. Strata 9-10 gamble. Strata 11-9 game. Kubíček vedie 2-0 na game.
Kubiček vedie 2-0 na Geny, 0-0. Dole. 2-0. Strata 1-4. Strata 5-1. Strata 2-6. Strata 7-2. Strata 3-7. Pravá strana. Strata
dole. Strata 8-5. Dámy a páni, videli sme podľa môjho názoru veľmi pekný skôr, a keď možno